Welcome 202 Lucina Markova. Ta-ta-da-da! Naša šampiónka! Rozbili sa mi plavky. Vieš, čo by sme mohli vysvetliť? No. Lebo podľa mňa veľa ľudí nechápe, že... A už točíš? Točíme telka. Že prečo... Lebo veľa ľudí si myslí, že sa nie je pred súťažou. Že prečo ja mám taký objem jedla. Že ako... Vieš... Akože celkovo máš dobrý metabolizmus, však nebudeme sa hrať. Vieme o tom. Potrebuješ naplniť tie svaly. A o to viac, keď si taká utlúčka, taká petit, tak to proste potrebuješ naplniť. Ale akože ty celkovo posledný mesiac ješ veľa. Jem, no. No. Ale že všeobecne, že prečo to tak je, že niekto si myslí, že sa nepije, že sa nie je. Že aký ten proces, počkaj, že čo sa deje. Nie, že si niekto myslí, ono sa to deje stále. Okay. Ale to v iných federáciách. Tam kočky zvyknú aj 3 dní nepiť. Ale to je podľa mňa už taký zastaralý princíp. My sme to tak robili pred 12 rokmi. Však sama vidíš, že aj to plnenie sme robili úplne inak vždy. Vždy inak, v závislosti od toho, ako si vyzerala. A toto podľa mňa vôbec, toto 80% trénerov vôbec nerobí. Že podľa mňa majú iba jeden postup a to dávajú všetkým. Alebo jeden postup na jedného pretekára to aplikujú dookola. To je klasika. Je keď to vidím, že vyprazňuješ a potom si dáš hranolky s burgerom. No. A nepiješ. A ešte druhá vec, že ak sa ten človek cíti, že proste si predstavte, že nejete, nepijete a zrazu prvé, čo do seba dáte, sú proste presmažené hranolky osolené. Hej, no. Extra. A akože niekomu to môže spraviť, dobre, ja nehovorím, ale to nemôže dovieť, že každému to pasuje. Že si predstav, že niekomu, kto má slabšie trávenie, alebo kto má nejakú formu intolerancie, dáš zjesť, ja neviem, cheeseburger s hranolkami a s majonézou. No to aby som tak nezvládla. A ty nie si ani zvyknutá na toto je. Dodnes strašne veľa ľudí si myslí, že byť bikina, že musíš byť vyrezaná, ako áno, ty musíš mať ten zadok vyrezaný, však ja to na to ako keby dosť dbám, aby tam bolo to večko, ale zároveň nemôžeš byť presušená na vrchu a ono je to strašne ťažko spraviť, keď si čistá a máš ženské hormóny a jednoducho ten zadok zvykne byť taký najviac, že to je prírodzené, že sme ženy. Je to taký komplex. Nie je to proste, že idete iba do gymu a cvičíte, proste je tam strašne veľa aspektov, že na čo sa treba pozerať. V sobotu o 8:30 ráno. Pohánková zloženie všetko. Je to tak. Ešte som aj padla na schodoch. Moja zlata. Cheers to me. Ja nám tuto balím ešte rýšku do backstageu. To už je iba na také zobkanie, aby človek nebol hladný. To už akože moc toho nespraví. Potom tesne pred stageom si dáme taký rýchly cukor, napumpujeme to spolu s pretréningovkou, aby to tak pekne všetko vošlo do tých svalov. A plus nejakú sol a bude to pekné. Akože takéto vlasy, aj kebyže chodím na vysokú školu vlasov, v živote neurobím. To je extrém. To je extrém. Make-up done. Ako sa cítiš? Unavenie. Ale sa teším. A ja sa teším. A tieto vlasy, pozrite, Barborka je extrém. Takže už som to hovorila, ale si strašne šikovná. Ďakujem. Najkrajšia, aké som kedy mala, fakt. To musím súhlasiť. Hej, Barborka hneď ako videla, ako som mala minule, tak mi povedala, že to spraví krajšie. A myslím si, že sa jej to mega podarilo. Ďakujem. Crowne Plaza. Točíš si nohy. Teba.
Všetké si pekné. Tak ja tu mám takto ríšku a čakáme s Barborkou na nástrek. Olinka išla ešte namalovať Darinku na izbu a my máme tak o pol hodinku nástrek, tak ešte niečo do seba hodíme a pôjdeme sa nástrekať. Máš stres? Trošku, ale jenom z toho, že nevím, kdy půjdu. Hej. A toto sa môže takto fajčiť? Všichni tady fajčí. Hej, ale fakt, že normálne ešte aj typkyňa, čo nás striekala, tak ona popri tom ešte ona. Však ja som pak taky koušela. Hej, videla som, no. Však dobre. To sú zadky nejaké, kulturistické. Čo to máš? Ukáž. Dobrý pupínko. A je to dobré? Ale by to byli víc sladký. Hej, ja som si myslela, že Čo by bolo byť sladšie ako Kinder. A ja sa idem pozrieť na ten stage, lebo sú tu všetci nejakí bledy, málo natretí. No, taký nástrek, že... Zvláštne. A ten backstage stojí... Povedz. Vieš za čo. No sme tu všetci oné. A mám pocit, že to tak nejak čudne, tak... Je tu čudný vibe, že? Nie že vibe, ale taký puch. Aj puch, ale aj ten Pánsky, vibe. nejaký taký, že Ale niekto tu... to je malý priestor, tak všetci pozerajú na všetkých. Ale respektíve mám pocit, že všetci pozerajú na teba, lebo čo? Si pekná. Lebo máš strašne pekný make-up a vlasy. No však, lebo mi to robili tieto dve slečny. A akože celá si pekná. Tuto máme rozpis. Je nás asi 13, ja som tuto. Potom tu máme Barborka. Darinka ešte, toto je. Ich je raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tak jasné, že najvyššia je najnabitejšia. No, sú skoro 4 hodiny. Ešte stále sme nevyšli na stage, ale máme tu drámu. Rozbili sa mi plavky. Inak akože milujem slovenskú výrobu. Fakt. Slovenská výroba. Takže... Nebudem ani menovať radšej to, ale už nemám na to slova. Akože keď si človek kúpi plavky za niekoľko stovák eur a proste sa mu rozpadnú. Nerozumiem tomu. Takže pán z Protanu mi vyslovene zachránil cecky a dali sme túto srandu, to koliesko. Update 17:30, stále čakáme. Ale teda plavky držia, idem si dať rýžačik a dúfam, že čoskoro tam vyleziem, lebo už som taká, že na poli mŕtva. A už jsem úplně... A už som bola v pohode, potom bolo to krásne. A po třetí to bude ja to ešte nevidím až tak, ale mám to natočené. A Takže dobrý. Ukáž mi všechno dobrý. Posing, prosím. Čakáme na vyhodnotenie a
Neviem, akože bola som aj v strede, aj som nebola, takže neviem, ale podľa mňa som taká druhá, alebo tretia. To je to, čo som potrebovala po celom dni. Jo. No, neviem ani koľko je hodín. 10. 10, oh my god. No, došli sme na hotel o 11:00 cca a čakali sme v backstage asi 11:40. 11:40. Ne, pred 11:30. 11:30, no. No a čakali sme asi naše baby, kedy išli okolo 5:30 na stage. Ja som išla úplne posledná, takže som sa dostala asi okolo 8 alebo 7 niečo bolo, 7:15. No a neviem, čo mám povedať k tomu celkovo. Moje pocity a dojmy sú také, že ja si myslím, že je dôležité to, že som sa posunula v rámci takého nejakého svojho Progresu. Takže som veľmi spokojná. Ja som spravila inak aj video na tento formát z podia. Hej. Takže vám pripneme Takže video, aby ste videli, ako vyzerala. No a bola som prekvapená, fakt som mala najlepší zadok, aký som mala doteraz. A to bola vždy moja, ako keby, vždy mi bolo vyčítané, ale to, čo som potrebovala zlepšiť, bol vždy zadok a plnosť v ramenách. A to si myslím, že sme dokonali. To sme vybalansovali, takže som spokojná. A akože mňa by zaujímalo, kebyže sa opýtaš, že... na feedback? Že čo by ti povedali. Že si mala bledý náter. OK. Ale aj Barborka mala bledý náter. Ta-ta-da-da! Naša šampiónka! Ako sa cítiš? Ja sa ešte neuvedomujem. A inak, kebyže chcete vedieť, že vlastne nikto Barborku podľa mňa nepozná. No. Barborka súťažila pred 8 rokmi ešte v Českom zväze. Ale ja stále vravím, že to je ako by nesúťažila, lebo tú formu mala ako mala, akože nebola ideálna. A my sme sa vlastne kedy pred 3 mesiacmi sme si povedali, že ja totiž to zvyknem dievčatá brať do takého skôr do takej dlhodobejšej spolupráce, lebo ja si myslím, že proste nič, čo je rýchlo, nemôže byť kvalitné a tiež sme si tak hovorili, že koľko? Rok a pol? Na 2 prvé. No, sme si hovorili, že 2 roky, že lebo ona bola naozaj, že chudučka, úchlučka, ale akože podarilo sa ti vybudovať slušnú hmotu. Tak som jej navrhla pred 10 týždňami, či nepôjdeme skúsiť súťaž a no a teraz je, a dnes je šampiónka. Ale akože, čo sa týka rozhodovania, tak to pre mňa to bolo také rozpačité, že, ale ja to zase chápem, lebo si predstav, že oni mali koľko? 8 kategórií a teraz akože extrém, no. Je strašne veľa báb, všade má, každé niečo má inak, lepšie, že človek musí vychytať aj takú tú, aj troška šťastie, aj taký ten moc. Na prvom mieste bola veľmi pekná dievča, áno, ale troška mi ten backshot, tá zadná póza bola taká slabúčka, no. Ale my sa z toho vôbec nejdeme opustiť a akože no. Hlavne sme... Je to skúsenosť. Áno, je to skúsenosť a vedieť sa porovnať a stále na sebe pracovať a zlepšovať sa, však je to cesta a... Hej. A stále top 3, akože halo. Hej. A ešte v štáte, kde som mala pocit, že tam samé Talianky, Španielky a rozhodcovia v podstate orientovaní do týchto krajín a my sme tam vlastne nemali nikoho, takže... Akože užili sme si to, že? Hej, a ja si myslím, že sme si to užili. Bolo to náročné, ale viac menej však bolo to fajn. Tak preto to bolo nejnáročnejšie, pretože si šla akoby pozde, víš, ako poslední na stage. To čakanie je najhoršie, no. A neverím, že ľudská je posledná, ktorá dokončuje nespícu. A ja som ani akože nebola hladná, ale to keď človek začne. To je prípadne. Kokina. Ona toto sladké vyžerie a slané. A ja som taký nasledný, ale tá pizza tak podrážka. Akože hrozná pizza, ale akože ja som ju zjedla, ale viete iba, že skrz ten sír, ja som si aj v obchode vlastne kúpila proste sír. Hej, lebo si ma sledovala, jak sa 2 dní pre tebou tlačili samé síry, no. A sír, jogurty, mliečne proste, no. A keď mi bude určite zle, ale tak s
tým sa ráta. A toto, že ramen? Ramen zaliata bifonka za 10 €. To ja som v živote nevidela, neviem, či to je vidieť, ale to je extra. Fakt humáč. Takže koľko? No. Ale dobre, ešte si povieš, že v Taliansku nečakáš na lepší ramen, ale čakáš na lepšiu pizzu. A príde ti vodnatá, úplne že zlá. Fuj, aké sme frflavé. A všetko som zožrala, ale frfla. Vybrali sme sa na prechádzku do Zary. Barborka zaspala, tak sme ju nechali spinkať. Ja som strašne rada, lebo ona dávala taký výkon extrémny, neskutočný. Ej, no. Že ja neviem, že to dievča berie tú energiu. Ona je fakt, že hyperaktívna, ale... Hej, a ty potrebuješ sa hlavne prejsť, aby si troška vytravila, lebo toto dievča... Som to prestrelila asi. Dievča je šroter od včera. Ale dobre, ja som rada, že si dopriala. Stalo si akože veľmi konzervatívna. V čom? My sme ti mohli rozprávať. Akože v jedení? No stále, akože je to extrém na teba. Akože na mňa je to extrém určite. Ale nepoznám to. Nepoznáš 12 tanierov na rane? Nepoznám, ale to je preto, že podľa mňa, že som nebola až tak nízko. No, po tom Slovensku som sa to asi zažila, že som vtedy pocítila, že naozaj už rozumiem tomu, ako niekto môže mať takéto výkyvy. Ja som to skritizovala. Že tie prvé určite. Keď sa rozhodujeme medzi dvoma. Rúžové, akože pekne. Vyhrali to tie biele. Hej, ale dva stojíme. Poďme papať, prosím. Dobrý, slečna. Dobrý. Konečne. To do nejakej náhodnej, ale recenzia bola, že najlepšie jedlo, čo tu ochutnali v Miláne, tak som zvedavá. A čo budeš papať? Neviem, niečo ľahšie by som sa, možno nejaký šaletík. Možno nejakú polievočku dobrú. Paradajkovú, to je moja obľúbená. A ty čo si dáš? Ja si dám nejaké morské plody. No. A tiež asi niečo také ľahšie, lebo v tomto teple sa nedá. Neviem si predstaviť, že by sme si zašupovali pizzu a išli. Akože láka ma to aj pizza, aj cestoviny, ale viem, že to nebude dobrá voľba. Hlavne v tomto teplo, no. Tak poďme na to. The kitchen. Jaké máš ramienka? Majú šťastie, že to vyzerá dobre. Už som hladná jak pes. Čakali sme na to hodinu. Môj šalát teda nič moc, ale Oli mi to obohatila o lososa. A moje jedlo super. Hej, ty vieš si vybrať, ja proste... Áno. Ukážeš mi, čo si nakúpila? Takové díky. Klasika. Ale neměli tam omáčku k tomu. A pak jsem se na to dívala už hned, jak jsme přiletěli. Tak mi říkáš, to musím ochutnat, protože miluji. To sú také mini, aha, okej. Pak jsem si řekla, že si dáme takový sušenečky s oříškama. Jo, holky vlastně na zmrzlině bylo. Hej, a kde si bola? No, tak a tak. Jej? A akože tam je regulárna zmrzlina. A toto. A dobrá bola zmorská? Výborná, dala jsem si hrozně malé kopičky. Dala jsem si čokoládu a cookies. A pak jsem si dala pak jsem si dala mango a slaný karamel. Ty vole, jsem úplně černý koutky. Úplně jsem vás mamu ahla. Však to mě černý šlány upřímně, jakože úplně mňam. Fakt úplně výborný, ale chtěla bych jít do té cukrárny, kde byla ta dubajská čokoláda. Dobrá je. Ty si to bereš sebou ten základ. Barborka? Ano? Bolia nás brucha, že? A bedra ze včerejška. Tebe nebudou bedra? Tak ja som išla iba jednu kategóriu, vieš.
Ale viem, aké to je. Keď som išla 3, ja som myslela, že umrem. Ale keď som došla zo stageu, čo som hoci bola jednu kategóriu, tak tiež akože ma bolel dosť ten chrbát. To je také vytačanie, to by ste neverili ešte, jak to držíte. A jak sa tam nechajú stať. A ešte sa usmievajú. A tvár sa, že ťa to nebolí. A že se vlastně neklepotáš a nemáš pocit toho, že ti upadne lítko, protože tam máš křeč. No. Úplně říkám, ty vole. A pak naštěstí řekli, ať se otočím jako do zadní pózy, tak dobrý, ale snad Ale aj tej zadnej, prostě musíš ten zadok úplně vyšpuliť. To mi nevadí třeba, v té zadní mě nic nebolí. Mně vadí ta přední. Akože aj predná je bolestivejšia, ale aj tá zadná mi je nepríjemná skrz ten... Bederku. No, musíš zakláňať ten chrbát dozadu. Pam, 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 pam. Čo tam bude? Ježiš. Lucinko, aký z toho máš pocit? Že mi strašne už až blbie, ako ty hovoríš, ale človek by bežral. A máš to nejaký tuhý, ne? Nejaké tuhé, ja som čakala, že tá lyžička sa mi do toho tak pekne zabolí. Asi čerstvý, Luci. Je to také trošku jak... Že nie je to zlé, ale čakala som také smooth tiramisu. To je také nejaké zmrzlinové, či čo? Čak ochutnáš? Ne, nechci, děkuju. Já ještě to vidím, jak to tam vláduješ. Ten pohled stál za všechno. Môžem si hlavu s tým rozbiť. Princezná. Princezná. Ideme sa otočiť na peče, aby sme boli bohaté, krásne a šťastné. Zle prišlo. Čo povieš? Cítim sa strašne vďačne. Úplne len tak sme prišli a úplne taký vďačný pocit, že som tu s vami a že sedíme a že sme proste v Taliansku večer, takéto reštaurácii, že máme všetky tri pekný make-up, pekné vlasy, proste to nepochopí žena, ktorá nie je mad girl, troška, ale no, v tejto situácii som nezažila roky, dlhé roky, takže idem žrať. Niekto by si povedal, že toto je naša objednávka, ale nie. To je iba prvá časť našej objednávky, dámy. To vždycky zavalí. Dobrú chuť. Pivečko. Vôbec nechápeme, prečo na nás divne pozerajú. Vôbec ne. Keď si objednávame toľko jedla, že? To bola rýchla spúšť. Rýchla smrť. Čo, babi? Rúška? Don't tell me, girls. I know. I feel you. Vidíš, ja mám dobrý ohlas, to nejde vidieť. Tak čo? Napapkané. Ja som sa príjemne najedla veľmi. Ja som prejedená, ale to som celý deň, aj tuto so slečnou, ale bolo to skvelé, stalo to za to a ideme už na obedko. A jediné, čo by som tomu vytkla, je asi to 45 stupňov. 45 stupňov. S nami ťažko žijem, aj vám podľa mňa. My sme v podstate také 3 tehotné na výlete. Ale mali sme skvelé cestoviny a skvelú pizzu a skvelé šalaty. A celkovo
celý víkend bol skvělý, velmi jsem si to užila. A já. No čo? Jsem přežraná, bolí mě břicho a paní se mě ptala, v kolikátým jsem měsíci. Letíme späť. Meška nám lietadlo. A neviem čo. By si povedala, čo ďalej? Ty sa chystáš ešte na súťaž, povedz kam. Jo, do Rakouska, pak na Ivorsko asi a mezi Ivorskem a tím tak ještě Budapešť asi. Ať to pořádně rozjedem, když berem ty steroidy. Čo až... Ivorsko je čo, v oktobri až? No však, to máš za 3 měsíce, ale mezi tím je ta Budapešť, ale pak máš v tom Rakousku máš vlastně naturál, že tě tam budou testovat a jakož už nějaký... Tak to tam nemůžeš jít. No můžu, protože neberu nic. Ale víš, že to je pěkný. Srandujem. Jo, ale to je pěkný, víš, že si lidi myslí, že když na tom dřeš, uděláš něco, tak už není něco bereš. Víš, jako... Hej, prišli nám aj také správy čudné, no ale však to. nevadí. Ja nič, ja idem do off-season, idem si oddychnúť a trošička užiť leto, konečne. Napíchat tam ten tesťák. Už dám pauzu, pojďte. Až po... Mám křiče Oli. Ja prežívam. My dve prežívame. To už keď sa ťažko smeje, tak už je zle.